Jeho nesmrteľnosť je darom aj prekliatím. Videl som, čo príde. Smrť. Každý deň, keď vstanem, sa svetu spí ľahšie. Po stáročia bojuje proti zlu. Čakal som na možnosť ti pomáhať. Teraz prichádza jeho najťažší boj. Na to, čo príde, nie si pripravený. Chcú kráľovnu oživiť. Kráľovná čarodejníc privodí ďalší mor. Čaká ťa boj. Vin Diesel je posledný lovec čarodejníc v sobotu o 22:55 na Markíze.